Vitajte všetci, ktorí máte radi audiorozprávky. Dnes som si pre vás pripravila známu rozprávku od bratov Grimmovcov Šalatienka. Mnohí z vás ju poznáte ako Rapunzel. Je to rozprávka o dievčati, ktoré zlá Ježibaba uväznila vo veži. V rozprávke sa dozvieme, ako sa do tej veže dostala a hlavne, čo bolo potom, ako z veže odišla. Tak poďme na to. Bol raz jeden muž a jedna žena, ktorí si dlho márne želali dieťa. Naveľa sa žena cítila v nádeji. Mali títo ľudkovia vzadu na dome oblôčik, odkiaľ bolo vidno utešenú záhradu, plnú krásnych kvetov a rastlín. Okolo záhrady stál však vysoký múr a nik si netrúfal vojsť dnu. Bývala tam mocná čarodejnica, ktorej sa každý bál. Jedného dňa stála žena pri oblôčiku a hľadela do záhrady. Odrazu zbadala hriadku s hlávkami krásneho šalátu. Vyzeral tak sviežo, že ju pochytila náramná chuť zajesť si z neho. Žiadalo sa jej ho deň čo deň väčšmi, dobre však vedela, že ani hlávočku nedostane, nuž bledla a chradla a bolo jej čoraz menej. Muž sa preľakol a spýtal sa. Čože ti chýba, žena moja? Ach, odvetila žena, ak si nezajem šalátu zo záhrady za našim domom, zomriem. Muž mal ženu rád a takto si hútal. Vari ju nechám zomrieť, radšej jej stoj čo stoj šalát prinesiem. A keď sa zmrklo, preliezol múr do záhrady čarodejnice, s chvatom natrhal plné priehrštia šalátu a zaniesol domov. Žena si ho hneď pripravila a žiadostivo zjedla. Náramne jej chutil a na druhý deň po ňom bažila dvojnásob. Ak muž chcel mať pokoj, musel ísť znovu do záhrady. Vychystal sa, keď sa zvečerilo, zliezol z múru a od ľaku zdrevenel. Stála pred ním čarodejnica. Ako si sa opovážil, vravela s hnevom v očiach, vkročiť do mojej záhrady a ako zlodej mi kradnúť šalát? To ti príde draho. Ach, odvetil muž, zľutujte sa, bieda ma pritisla. Moja žena videla z okna váš šalát a veľmi po ňom zabažila. Ak si vraj z neho nezaje, zomrie. Čarodejnicu prešiel hnev. Ak je tak, ako vravíš, dovolím ti vziať toľko šalátu, koľko len chceš. Ale niečo za niečo. Musíš mi dať dieťa, ktoré tvoja žena privedie na svet. Bude sa mať dobre. Postarám sa oň ako vlastná matka. Muž zo strachu sľúbil. Keď sa potom dieťa narodilo, i hneď sa zjavila čarodejnica, novorodeniatku dala meno Šalatienka a vzala si ho so sebou. Šalatienka vyrástla v najkrajšie dieťa pod slnkom. Keď dovršila 12. rok, zavrela ju čarodejnica do veže v hlbokej hore. Neviedli k nej schody, nemala dvere, iba celkom hore malý oblôčik. Keď čarodejnica chcela ísť za dievčaťom, stala si pod vežu a zavolala. Šalatienka, Šalatienka, spusti vlasy, holubienka. Šalatienka mala skvostné dlhé vlasy, jemné sťa zlatá priadza. Keď začula, že ju čarodejnica volá, rozplietla si vrkoče, uviazala ohák na obloku a spustila vlasy do hĺbky 20 lakťov. Čarodejnica potom vyšla po nich nahor. O niekoľko rokov sa stalo, že cez horu šiel na koni kráľovič a prechádzal aj okolo veže. V tom začul taký ľúbezný spev, že tížko zastal a načúval. To si Šalatienka vo svojej samote krátila dlhú chvíľu, prespevovala sladkým hlasom. Kráľovič chcel k nej vystúpiť,
Márne však hľadal na veži dvierka. Odcválal domov, no spev mu tak rozochvel srdce, že deň čo deň chodieval do lesa a načúval. Ako tak raz stál za stromom, videl prichádzať čarodejnicu a počul, ako volá. Šalatienka, šalatienka, spusti vlasy, holubienka. Šalatienka spustila vlasy a čarodejnica po nich vyšla. Ak je toto rebrík, ktorým sa chodí nahor, povedal si kráľovič, a ja skúsim šťastie. A na druhý deň, len čo sa začalo zmrákať, šiel k veži a zavolal. Šalatienka, šalatienka, spusti vlasy, holubienka. Vlasy sa čoskoro spustili a kráľovský syn po nich vyliezol. Keď k šalatienke prišiel akýsi muž, spočiatku sa náramne zľakla. Kráľovič sa jej však začal láskavo privrávať. Povedal, že jej spev mu prenikol do srdca, že nemal nikde pokoj a musel ju vidieť. Šalatienka sa prestala báť. Keď sa jej potom kráľovič spýtal, či by si ho chcela vziať za muža, a ona videla, aký je mladý a krásny, pomyslela si. Ten mi veru bude milší ako staríga. Povedala áno a vložila svoju ruku do jeho. Potom riekla. Rada pôjdem s tebou, ale neviem, ako zísť z veže. Keď za mnou prídeš, za každým prinies pradeno hodvábu, upletiem z neho rebrík. Len čo ho dohotovím, zídem dolu a ty si ma vezmeš na koňa. Dohovorili sa, že kráľovič bude za ňou chodiť večer čo večer, lebo cez deň chodila na vežu starka. Čarodejnica nič nepobadala a že raz jej šalatienka vraví. Nože mi povedz, prečo teba ťahám hore tak ťažko a kráľovič je u mňa vo chvíli. Ach, nezdarné dieťa, skríkla čarodejnica. Čo to počujem? Nazdala som sa, že som ťa odlúčila od celého sveta. A predsa si ma oklamala. Rozľútená pochytila krásne šalatienkine vlasy, zopár ráz si ich ovila okolo ľavej ruky, pravicou chmatla nožnice a cvak, cvak, krásne vrkoče ležali na zemi. Nemilosrdne zaviedla úbohú šalatienku na pustatinu, kde dievča žilo v zármutku a biede. Čarodejnica ešte v ten deň, ako vyhnala šalatienku, vzala vrkoče a pripevnila ich o oblok. Kráľovič večer prišiel a zavolal. Šalatienka, šalatienka, spusti vlasy, holubienka. Čarodejnica spustila vlasy, kráľovič vyšiel nahor, ale svoju drahú šalatienku nenašiel. Čarodejnica naňho zazrela zlým, jedovatým pohľadom a posmešne skríkla. Rád by si odviedol najmilšiu, ale krásny vtáčik už nesedí v hniezdočku a neprespevuje. Mačka ho uchytila a tebe navyše vyškriabe oči. Stratila sa ti šalatienka, nikdy viac ju neuvidíš. Kráľovič sa div nepominul od bolesti a v zúfalstve zoskočil z veže. Vyviazol živý, ale spadol do trňa a vypichol si oči. Slepý potom blúdil lesom, živil sa korienkami a jahodami a jednostaj nariekal a plakal nad stratou svojej milej. Niekoľko rokov sa žalostne potuloval, až napokon zablúdil na pustatinu, kde biedne živorila šalatienka so svojimi dvojčencami, chlapčekom a dievčatkom. Kráľovič zrazu začul známy hlas a šiel za ním. Sotva sa priblížil, šalatienka ho spoznala a s plačom sa mu hodila do náručia. Dve slzy mu skropili oči, zrak mu i hneď zjasnil a kráľovič videl ako prv. Odviedol si šalatienku do svojej ríše, kde ho s radosťou privítali. Žili potom obaja šťastne a spokojne dlhé časy.
Ďakujem, že ste si vypočuli túto rozprávku. Ak sa vám moja nahrávka páčila, dajte mi like a prihláste sa na odber. Ďakujem pekne.